keď si u tej Nóry, teda u Mojsejovcov, chodievaš aj do školy, alebo čo? Chodím ďalkovo. Jak ďalkovo však? Ďaleko je to v tých Košiciach, hovado, z toho Deša, až one nakoniec, kde to bývajú. No a teda ako sa ti darí v škole, mi porozprávaj, čo? Počúvaj, taká strašná nuda je tam v tej škole. Prečo? Tak jednak mám strašne malých spolužiakov už. Ja som prepadúšiska. Taký kôj, Miko! No aj, tá učiteľka je také blbosti, sa ich vypytuje, fú, daj na teda, no. No, a čo také? Že, minule, že tí, čo si myslia, že deti nosí bocian, nech sa postavia na ľavú stranu, a tí, čo si myslia, že vana, tak na pravú stranu. To je ľavá inak. No, však to je jedno. No. Hlavne ma zaujíma, že na ktorú stranu si sa postavil ty. Nikam som sa nepostavil, som sa aj opýtal, že tí, čo už normálne sexujú, či môžu ísť zatiaľ na cigaretku. Počúvaj, Mirko, a to takéto veci vy už ako v škole preberáte? Čo keby len to, počúvaj, čo sa tam deje teraz už. Máme nové osnovy. Ale no toto. Minulé boli dievčatá u doktora. Áno. Na tej, gynekologickej prehliadke. Počuj, aký škandál. Čo sa stalo? Vieš, sa zistilo, že už iba jedna je panna. A ktorá? Učiteľka. Keď sme už pri tých babách, počúvaj, no ako máš frajerku nejakú, darí sa ti v škole, čo? No, počúvaj, všetky baby celej školy za mnou behajú. Fú, a to, ako to robíš? Kladnem im 10. Ale no tak. Som myslel, že mi dáš nejaký tip normálny. No dobre, ale tak venujme sa teda škole ďalej. Čiže aj sa niekedy ako prihlásiš? Jasné, a čo si myslíš? Hlásim sa, fúrca, hlásim. No, výborne, no. Duhovkou tam je odkrví, dám duhovú. No. A teda aj ťa vyvolá učiteľka, hej, keď sa hlásiš, áno, sa ťa vyvolala, aj si teda vedel, áno, no, a čo sa pýtala? Kto si podol? Ale keď už sa nejaké normálne veci pýta, to už asi nevieš, čo? Aj nie, normálne sa aj hlásim, prosím ťa. Áno, minule na Slovenčine som sa prihlásil, aj ma vyvolá, aj som vedel, aj som 5 dostal. No tak ale to ako je možné, tomu nerozumiem. No lebo hovoria, že máme povedať vetu, v ktorej sa dvakrát zopakuje slovo pekne. No, a čo si povedal? No povedal som to, čo povedala mama večer otcovi, keď prišiel domov ožratý. Čo mu povedala? Že pekne kúva, pekne. No. Mirko. Ale takto, keď rozprávaš v škole, takto čo máš, zo správania, prosím ťa? 3. No, to som si mohol mysleť. A čo si ešte vyviedol? Aj, tak som si gumoval 5 v žiackej knižke. No to čo ti napadlo? A to učiteľka mi to sama kázala. Ale jak ti mohla učiteľka kázať gumovať si petorky, toto? Povedala, aby som si tie 5 v žiackej knižke okamžite opravil. Ale no, tak... Počúvaj, ja si skôr myslím, že tebe by sa zišla taká etická výchova. Skôr, no, vieš čo, ja som sa prihlásil na náboženstvo. No, s Bohom, no. No? A ako to tam prebieha s tou sestrou predstavenou? No, mne žiadnu sestru nikto nepredstavil. Ale nie, myslím, ako radovú sestru, tak akože... Rada nepoznám žiadneho. Ale no tak, ako sa volá tá učiteľka, čo vás učí? Jaj, Batman! Chodí takom černom, tak ju voláme Batman, neviem, na čo to má ten kostým. Asi, aby mala ku nám bližšie, alebo niečo, že svanda. Áno, a darí sa jej? Ne, moc jej to nepomáha. No tak a čo tak preberáte na tom náboženstve, to ma tak zaujíma. Tak sa pýta sa, čo sa pýta. No tak napríklad. Napríklad minulé sa ma pýta, Milko, no, či vieš, čo to je? Že skáče to po stromoch, je také ríšavé, hryzie to oriešky, má taký chvost. No. A čo si jej povedal? Počúvaj, ja som vedel, že je to vevíčka. No ale aby mala radosť, tak som povedal, že Duch Svätý. Kviem. No dobre, no. No a čo ešte teda na tom náboženstve? No, ešte napríklad také, že prečo je policajt kladný a zlodej zápolný? Aha, to si mal ako vysvetliť, hej? No a ako si to... No tak policajt je kladný, lebo kladie otázky. Áno. A zlodej je zápolný, lebo zapiera. Áno, tak...
Toto má logiku, No. výborne. No a čo ešte teda? Máte také nejaké hry, alebo tak, ja neviem, ako... Čo? Ja neviem, lebo mňa by tak strašne zaujímalo, Mirkovič, posledný uragán je toto, veď to Aha, vieš. áno. No. Že by si konečne povedal nejaký predmet, z ktorého si mal lepšiu známku ako Peťku. Čo? Mám. Hej? Z výtvalnej? Iha, a čo? Štvorku? No si viem predstaviť, čo si nakreslil. A nie, to, čo si ty myslíš, to som nakreslil riaditeľovi na A dve. tak, áno. Ale na výtvarnej sme mali nakresliť, ako si predstavujeme koniec sveta. Á, koniec sveta, no, No, a čo tak si... som nakreslil 28 prázdnych štvorčekov. Tak si predstavuješ koniec sveta? Ja nie. Ale? Ale som našiel sestre na stole taký kalendár. Aha. Ona každý mesiac si tam urobí 5 krížikov. Aha. A jeden mesiac neurobil ani jeden. A povedal, Ježiš Mária, to je koniec sveta. Aha. Radšej už povedz nejakú básničku na záver. Básničku na záver, dobre. No, tak nejakú peknú. Letí striga na metle, naježená vo vetle. Spytá z vodky rumu vína, nadbá do komína. Žiadne mlieko, žiadne síly, alkohol jej dáva síly. Mami Mirko! Tu je!